Prijala som pozvanie do show Jana Krauza, pretože mám Jana Krauza veľmi rada a niekoľkokrát som sa s ním stretla minulý rok na Slovensku. Ale hlavne preto, že som tu dlho nebola a produkcia mi teda hodne často volala. A myslím si, že teraz je tá správna doba, aby sme predstavili projekt, na ktorom vlastne pracujem. Takže je to také príjemné, spojené, príjemné s užitočným. Nemám, ale mám predstavu o tom, že je veľmi chytrý, veľmi bystrý, takže už teraz od rána cítim nervozitu v sebe. No, ja vlastne, my sme už prešli, my sme sa veľmi veľa rozprávali už počas tých našich stretnutí minulom roku. Dokonca Jan Kraus ma dovedol k tomu, že by som opäť mala začať používať môj mŕtvý Facebook. Takže to bola taká nejaká veľmi zaujímavá vec práve od neho. Takže v minulý rok, teda tento rok v Karlových Vároch sme sa stretli a on mi povedal, Facebook je skvelý, musíte to brať ako sociálny experiment, takže ja som momentálne na Facebooku a normálne to funguje, takže mu ďakujem. Teším sa hlavne preto, že vlastne máme možnosť dnes odprezentovať môj single z platne Moruša Biela, a ktorý tu budeme vlastne hrať live. A teším sa aj preto, že vlastne je to, myslím si, že možnosť ako zabaviť ľudí a hlavne, že sme sa tu všetci stretli, muzikanti, takže je to fakt príjemné, no len som trošku nervózna.